Raz, dva, raz, dva. Raz, raz. Raz. Dobre, super. Môžem ťa ešte poprosiť ten holík? Raz. Aj. Trošku ešte, dá sa? This is the first time. Super. Trizev vzniklo spontánne, nechtiac, náhodou, tak improvizovane. Robili sme improligy, hrali sme tam najprv ja s Puchom, Šoko mal inú skupinu, potom Šokovi sa tá skupina rozpadla a dali sme sa dokopy, hrali sme improligy, 3 minúty nám nestačili, chceli sme hrať dlhšie a dlhšie, až prišiel Jožo Abafie, ktorý povedal, skúste hrať celý večer. Furt sem chodíš? Ja aj tak si myslím, že je to len zamienka a ja tvorím jak blázen. Ja zo seba šupujem na padičky a ty, povie, čo ty s nimi robíš. Ty nelúbiš umenie, není si tým pádom svetlo v duši, si není a nemáš tú harmonickú osobnostičku. A poviem ti, sklamaný odchádzam teraz. No a tak vzniklo prvé 3-tečko. Dali sme sa dokopy s našim manažerom vlastne. Čiže vlastne to bola taká myšlienka všetkých na 4, nejak sa dá dohromady. Vymyslel sa názov, 3 tvorivé tvory a odpalila sa prvá vec v decembri 2000, neviem koľko. Počkaj, jak to bolo? Plastové okienko v panelovom domčeku? Si myslím, že všetci si pamätáme, pretože odtedy sme ich zahrali, ja neviem koľko, naozaj veľa, veď minulý rok sme mali 100 predstavenia a tak ďalej. Tie ostatné si človek nepamätá, pamätá si niektoré výrazné scénky alebo čo a dá sa na niečo spomenúť, na niečo už skoro vôbec nie, ale to prvé si určite pamätám veľmi dobre. To je freestyler. Som freestyler. Ja nie úplne, že by som chcel snowboardovať, ja som tu desi stratil panel. Bol tu jeden panel a ten sa na prach obrátil. A presne jak hovoril. Panel si a v prach sa obratíš. No, pán L, no, Pán L, bunda. Nie. Pán L. Pán L. Pán L. Pán L. Mail. Improvizácia je niečo pre mňa veľmi kúzelné a nikdy som si nemyslel, že to môže nabrať takéto rozmery. Jednoducho je to vec, ktorá je v mojom živote naozaj dôležitá a nutná. Jednoducho len sme ju preniesli z toho verejného života, alebo každý ju používa v každom momente tú improvizáciu viac či menej, tak sme preniesli na javisko, kde sa s nej snažíme vyťažiť. Jeden druhého dostáva do situácií a v podstate to nie je ani cieľené, skôr je to náhoda, alebo je to také podvedomé, že jednoducho človek dá zo seba niečo a nie, že len druhého zaskočí, ale aj sám seba. Ja tu prečítavam pred Sarvašom. Čo? Janka Kráľa? Nie. Andreja Plávku? Andreja Plávku. A čo takého Andreja Plávku? No ale takú veselú. Takú z Liptova. Takú z Liptova? Z Liptova, no. Ale obľúbenú moju. A ako sa predčítal, aby som vedel, pre koho sa vlastne predčítal? Pre týchto. Najmä z čoho sa predčítava? No z pamäti. Ja najradšej z pamäti prečítavam a emulujem knihu. Emulácia, smiem sa spýtať, čo ten výraz znamená v tomto vašom šlágvorte? No ako keď si to takto zoberiete, dá sa to rozdeliť na dve veci. Existujú emulátory a emulgátory. To je toľko zhruba, čo o tom viem. Hlavne, že to robíte. Tak. Čiže to zaskakovanie, alebo keď jeden druhého zaskočíme, je veľmi dôležité. Vlastne väčšinou sa to prejavuje príjemne tým, že sa ten druhý rozosmeje, ak ho zaskočím ja a naopak. A to je naozaj to pekné na tom 3-tečku. Počujem, a tie medvede, čo museli žrať tie medvede, keď budú musieť žrať veveričky, ale čo žrali predtým, to ohorené? Oni asi žrali liko, ale vypadá... Alebo lak? Ja, lak.
Oni lízali lak, čo bola natretá chata lakom, Lebo drevenica. blbcovi niekto povedal, že ak chce zakonzervovať drevo, tak tam má natrieť bravčovou masťou alebo niečím. Áno. Aby to, a môže to začať týpek ako Nechcel- pošeka svinu a kvapka si. Nechcel by si robiť chatára? K divadlu alebo k hraniu som sa dostal tiež len náhodou. Kedysi, keď som mal 17 rokov, v jednom takom ochotníckom združení sme robili taký muzikál o mladých zo sídliska, kde som si zahral takú veľmi malú postavičku. Vyrastal som v podstate 10 rokov u Salesiánov v Žiline, čiže od nejakej 10 do 20 som tam bol varený, pečený, kde som sa nejakým spôsobom dostal k hudbe, k divadlu. Divadelný klub Makovice Žilina, kde kedysi dávno moja sestra začala fungovať. A napriek tomu, že teda som videl pár tých predstavení a hlavne cez tie improligy som to vnímal, ale aj cez nacvičené veci, tak som tam samozrejme mal chuť byť. To je jedna stránka mince, ale druhá stránka, že to pre mňa bolo neprípustné, lebo to už robila sestra predsa, hej. Ale nakoniec potom tam vznikol nejaký projekt, ktorý sa volal, myslím, že Človek putujúci. Režiroval to Roman Komačka. A týmto som ja pričuchol k tomu, čo by mohlo byť niekedy v budúcnosti divadlo. Ja si myslím, že si lepší. Skrátka si v branži kratšie a tak vôbec. Ale si pridal kila. A nevadí. Takže cena je tvoja, bracho, na tvoj nejbrhut. Volaj. Ku 3-tečku mám taký veľmi osobný vzťah, dalo by sa povedať, že taký otcovský, to znamená, že nie dňa, aby som si mohol dovoliť nejak niečo neriešiť ohľadom 3-tečka. Či už sú to telefonáty, kde si ľudia objednávajú tie lístky, pripadá mi to tak živšie, ako keby si to objednávali cez ticket portál, dá sa s nimi porozprávať. Či treba vybavovať sály, dopravu a všetky tieto záležitosti. To máte presne ako dieťa, jednoducho nemôžete ho nechať len tak bez dozoru. Chceš? Chceš, aby som ti spravil decko? Chceš? No! My tým, že netvoríme nejako predtým, že nie sme nejaká kreatívna činnosť, ktorá by predchádzala tomu vystúpeniu, proste robíme priamo na mieste, vymýšľame, tak je to v podstate, sa môžeme kedykoľvek hoci kde stretnúť, dať si ponožku na ruku a ísť hrať. Hoci čo v podstate. Netreba